Keď pomaly stmieva sa nad pustatinou a prvá hviezda žiari nad krajinou, jabloň len ticho vníma, jak sa zmráka a nezúfa si nad tým, čo ju čaká. Raz však, stalo sa už tradíciou, že na vernisážach výstav maliara Iggyho Brezu zaznie aj poézia v prednese herca Ivana Matulíka. A nebolo tomu inak ani pri Brezovej najnovšej výstave v galérii SPP. Výstavu obrazov Iggyho Brezu v galérii SPP doplňala expozícia diel mladého sochára Petra Kolčaka. Čo spája týchto dvoch talentovaných výtvarníkov? Spája ich to rodinné zázemie, to východisko. Nakoniec aj tá obec Cihelné, odkiaľ pochádzal aj maliar Ignác Kolčak, ktorý už žiaľ nežije, ktorý bol takým ich patrónom, aj príbuzným, bližšími vzdialeným. A ja myslím, že aj Peter Kolčak ako mladý sochár má v sebe mnohé expresívne prvky, modelácie, má zaujímavé aj filozoficko-symbolické, významové sochy a plastiky, ktoré robí. Takže oni sa našli a doplňajú sa. I keď samozrejme, že ten určitý aj vekový odstup týchto dvoch mužov je predsa len väčší. A vidie to aj na tom, že Peter robí malé formáty napríklad, že je dosť viazaný ešte aj k figurálnej tematike, k modelovaniu takému rodénovskému a neskoršiemu. Ale spája ich to, že majú teda tú rodnú Oravu, majú niekde v sebe uloženú a hovorím ešte raz, to zaujímavé je, že Peter Kolčak sa vrátil a pracuje v dosť ťažkých teda podmienkach, lebo sochári sa neuživia ani v Bratislave a na Orave. To majú ešte ťažšie. Na rozdiel od neho Iggy prešiel celý svet, aj chodí po svete, takže doplňajú sa aj tým, že jeden je ukotvený v tej svojej rodnej zemi a druhý mu možno nosiť správy o tom, čo sa deje vo veľkom svete. Ignác Kolčak je dnes už pojmom v dejinách slovenského výtvarného umenia. Jeho vplyv na rozhodnutie svojho synovca študovať sochárinu zrejme nebol zanedbateľný. Určite vlastne ten môj prvý vzťah s umením, tak to bolo cez vlastne môjho strýka, nebohého už vlastne, ktorý vlastne nejakých možno 13-15 rokov som vlastne s ním mohol po Bratislave navštevovať jeho známych kamarátov a myslím si, že tamto aj všetko začalo, že ma to proste strašne oslovilo, keď som videl tých sochárov, jak tvorili v tom svojom priestore, takže určite mi to pomohlo. A že som mohol potom vlastne na prijímačky na vysokú školu vlastne mi veľmi pomohli, zoznámil ma tu s Andrejom Rudavským, ku ktorému som mohol chodiť 2 roky a vlastne vidieť jeho prakticky pri práci v jeho ateliéri. A vlastne Strinka Biela Kolčaková ma doučovala v kreslení, takže veľmi mi to pomohlo. Tematicky aj formálne má zatiaľ Peter Kolčak značne široký záber. V jeho umeleckom raste ide očividne o veľmi dôležitú fázu hľadania vlastného výrazu. Východisko je vlastne určitá nejaká myšlienka, čo ma napadne. Proste mám nejaký taký problém, že som mal, dosť zlé obdobie, proste som sa nejak trápil, alebo cítil som, že niekto mi ublížil, tak proste aj tú zlosť, alebo čo ja viem, to naštvanie na svet som vlastne sa snažil do niektorých svojich vecí. Ale povedal by som, že aj niekedy aj materiál má určitá napríklad aj toho bronzu, odlievanie tých, tak ma ovplyvní. Nedá sa to povedať, že to je len myšlienka, ale je tam aj niekedy ma ovplyvní ten materiál a potom vlastne to ide ďalej. Hlavne v tých začiatkoch to bola tá realistická občas teraz, keď niekto niečo chce, nejaké takéto boosty, alebo tak to robím, ale akože lepšie sa mi aj lepšie robím tie voľné, abstraktné veci, ktorých človek niečo dáva do tých svojich, nie je to len proste nejaký materiál, že niekto pozerá sa na to, že
ako to je robené a čo, to niekedy to vôbec nie je dôležité. Že vlastne treba tam hľadať niečo za tým, že čo je myšlienkou toho celého.